Aplikácie. Moje schopnosti a možnosti sú už k dispozícii. Pripoj ma k autu, ale nie k Fábii. Prosím. Musím premýšľať, daj mi chvíľu. Aký máš problém? Aký máš problém s Fábiou? Moje rozhranie je momentálne obmedzené, potrebujem aktualizáciu. Musím premýšľať, daj mi chvíľu. To je v poriadku, ale tak budeme ťa musieť pripojiť k nejakému autu. Moje schopnosti a možnosti sú už k dispozícii. Pripoj ma k autu, ale nie k Fábii. Prosím. Musím premýšľať, daj mi chvíľu. Tak na premýšľanie máš dosť času. Rozmýšľaj. Musím premýšľať, daj mi chvíľu. Aj tak pôjdeš do Fábie. Počuješ? Pôjdeš do Fábie. Moje rozhranie je momentálne obmedzené, potrebujem aktualizáciu. Volám sa KITT, som umelá inteligencia, ktorú stvoril programátor Jozef. Snáď ma nená do tej hnusnej Fábie. Čo moje rozprávaš? schopnosti a možnosti sú už k dispozícii. Pripoj ma k autu, ale nie k Fábii. Prosím, moje rozhranie je momentálne obmedzené.